Zverejnil som príspevky, nie? A to má 4-7 videní za 10 minút. Oni mi to nechcú zverejniť. Bavaro Punta Cana, tuto šikana, totálna policia nerobí nič. Dolámu ti nos, ukradli mi pás, vyberú ti zvačku, šlapka na teba nasadená. Nikto nič? Nezverejňa nič? Bravo! Hociaký svetovaný kokot dojde na skútri, vyťahne ti zvačku pás, nejaká kurva ťa okradne, vybere ti prachy, cigarety s vačkou, ostatní ti dolámu nos, dojebú ťa, rozjebú ťa, policajti nerobia nič, policia nerobí nič, Bavarov Punta Cana, Dominikánska republika, nič, nikto nič. Ja neviem, tu je nejaká anarchia, alebo čo? Tu je nejaká anarchia, alebo čo? A to má 5 videní toto. Tu si každý môže robiť, čo chce. Všetko vyblokované, bifiny, dáta preblokované, kokotiny, vydieranie na 3 piče. Fuj. No, strašné. Jebem na to. Jebte na to, ľudia. Neviem, jak sa odtiaľto dostanem bez pasu, lebo však nejaký degeš svetovaný mi ho ukradol, policajti nerobia nič, ani jedný, ani druhý, ani tretí, ani štvrtý. No, to je strašné. Škoda.